Mikuláš Kováč o reči. Aj keby si hovoril desiatkami jazykov od tých pradávnych, čo spečatil prach, aj keby si hovoril stovkami jazykov, až po tie dnešné, ktoré sa rozliehajú na trhoch a námestiach nášho sveta, máš vlastne iba jeden. Jedinký jeden jazyk, v ktorom raz budeš mlčať. Hovor si v ňom teda, pokiaľ je čas, rozprávky, ktoré ťa žitím sprevádzajú. Prihovor sa priateľovi, dieťaťu a žene. Rozmýšľaj v ňom, pochybuj a presaj. Buď v ňom zúfalý a šťastný. Hviezdy nad sebou vzývaj v tej svojej krásnej reči. Preklínaj v nej to, čo je hodné prekliatia, a sláv, čo je hodné slávy. Aj keby si ovládal 110 ľudských rečí. Iba v jednej snívaš, iba v jednej vykrikneš zo spánku a každý, kto ťa počuje, ti porozumie. Aj keby si hovoril všetkými jazykmi nášho sveta, máš iba jeden. Miluj v ňom a spievaj.